Práve ste sa rozhodli počúvať Mark Avenue podcast o novinkách a trendoch v marketingu. Vítame vás u ďalšieho diela podcastu Mark Avenue Podcast. Dnes k nám zavítal founder a CEO spoločnosti By Wednesday, ktorá sa zameriava na pomoc B2B firmám zvyšovať svoju dôveryhodnosť a propagovať sa na B2B segmente v rámci Slovenska a v zahraničí, pán René Marek. Vítaj, René. Zdravím, ďakujem za pozvanie. Najskôr povedz mi prosím, čo ťa inšpirovalo k tomu, aby si založil spoločnosť By Wednesday, aký bol za tým insight, ako k tomu prišiel? No, ja som od začiatku kariéry, som mal asi 19-20 rokov, tak ja som robil sales. Až do nedávna v podstate, takže nejakých 7 rokov. A ja som bol zvyknutý, že sales je ako keby taký non-stop hunting, hej? Že proste musíš cold callovať, musíš posielať maily, musíš proste naháňať tých klientov, aby si niečo uzavrel, lebo tie firmy, v ktorých som robil, nemali v podstate vôbec žiadny marketing, väčšinou to boli startupy, bol som tam, že jediný salesák a bolo to, že akože super škola, ale strašne náročné. A potom môj posledný job predtým, jak som založil By Wednesday, bol v marketingovej agentúre. A tá agentúra, tým, že to bola marketingová agentúra, tak mala tak premakaný marketing, že ja som za skoro 2 roky, čo som tam bol, nemusel spraviť, že jeden studený telefonát, nemusel som odoslať jeden e-mail a klienti naháňali mňa. A ja som bol taký, že wow, že to je proste, že dream job, že akože ty niečo predávaš, ale v podstate tí klienti akože chodia za tebou, ešte oni teba naháňajú, že kedy nám dáš tú objednávku a proste, že kedy vieme začať, vieš, že takto. No a tým, že to bola marketingová agentúra, tak som viacej sa začal pozerať aj do toho, že ako funguje online marketing, ale oni robili e-commerce. A ja som vždy vedel, že chcem robiť B2B, lebo ma to hrozne baví, tá komplexita a to, že sú to proste že komplikované, sofistikované riešenia. No a počas toho, jak som tam bol, tak som sa naučil, jak sa robí online marketing. Popri tom som si ešte začal študovať, že ako funguje B2B online marketing. A to som potom spojil s tým salesom, s tým, čo už som vedel, hej, že jak funguje tá psychológia rozhodovania a takéto veci. No a toto všetko som spojil a potom mi vlastne viac menej náhodou prišiel prvý klient, čo bol zhodou okolností Vacuum Labs, čo je proste že jedno z najväčších software houseov na Slovensku. A tak som išiel do toho projektu, potom mi prišiel ďalší klient, no a postupne som potom už odišiel z full-time jobu a potom prišli ďalší klienti a založil som brand a sme tu. V rámci By Wednesday primárne sa zameriavate na webináre a pomoc B2B firmám pomocou webinárov. Áno aj nie, akože je to teraz náš hlavný produkt, hej, že my máme framework, ktorý sme tými akože rokmi skúseností a desiatkami spoluprác vyladili už takmer k dokonalosti, aj keď akože stále ho vylepšujeme, ale ja by som nepovedal, že to je priamo akože o tých webinároch, hej, že ten webinár je len nástroj a ja rád idem akože o úroveň za tým, že čo je to akoby underlying logic, sorry za anglický výraz, neviem, že tá logika za tým, hej, no a tá logika za tým je, že ty, keď predávaš drahé riešenie, ktoré stojí, že 100 000 možno, hej, a je to nejaký, že sofistikovaný software pre veľké banky alebo veľké korporáty, no tak asi ho nepriedáš na jeden e-mail, alebo na jedno stretnutie, alebo na jednu kampaň, alebo na jednu grafiku, alebo čokoľvek, hej, že ty potrebuješ proste omnoho akože sofistikovanejší proces, ktorý tomu človeku vysvetlí, že o čom to vlastne je, čo ty robíš a prečo to dáva zmysel a prečo by to mal chcieť. Takže ty tam potrebuješ o mnoho viacej edukovať ako v B2C. To je podľa mňa jeden z základných rozdielov. A druhý rozdiel je, že potrebuješ mať relatívne vysokú úroveň dôvery na to, aby ten človek sa s tebou vôbec začal baviť. Lebo si dobre, že si nejaký, že C-level manažer v banke. A z každej strany ťa proste bombardujú ľudia, ktorí chcú získať tvoj čas. A ty si vyberáš, komu ten čas dáš. A vyberáš si ho podľa toho, že ako veľmi kredibilný je ten človek. Čiže ty si potrebuješ tú kredibilitu vybudovať ešte predtým, ako toho človeka o ten čas požiadaš. A o tom sú tie webináre, že preto to robíme. A tým pádom potom tie kampane, ktoré robíme, nie sú zamerané na to, že poď kúpiť si náš software, ale na to, že poď sa naučiť, ako vyriešiť tvoj problém, ktorý máš. A ktorý zhodou okolností môj software rieši, ale to je akože druhoradé v tejto chvíli.
my mu len hovoríme, že poď na ten webinár, hej, čiže on sa tam prihlási, takže my už presne vidíme, kto to je, vidíme company, máme jeho e-mailovú adresu, no a za tým už máme proste celý ekosystém, že tam už potom mu ide automatizovaná e-mailová sekvencia, ktorá mu už hovorí, už mu vysvetľuje, že prečo je dobré to, čo robí, že proste vzdeláva ho. No a títo ľudia potom prídu na ten webinár, hej, a teraz si predstav, že máš 100 ľudí relevantných pre teba a ty máš hodinu s tými 100 ľuďmi na to, aby si mohol vysvetliť, že čo vlastne robíš a kto si a prečo to je dobré a aký máš pohľad na tú industrii, v ktorej ste a tak ďalej. Takže o tom sú tie webináre a preto to robíme takto. Viem, že svoje služby ponúkate v rámci Slovenska, ale aj do zahraničia a napríklad pomáhate niektorým značkám na lokálnom trhu expanzovať do iných trhov. Z tvojho pohľadu, ako vnímaš rozdiel medzi B2B segmentom na Slovensku a v zahraničí na západe? Napríklad som si videl veľmi peknú case study na vašom webe ohľadom Sensoneo, kde ste pomáhali im expanzovať sa do amerického trhu. Ak by si mohol zhrnúť, aké vnímaš primárne rozdiely medzi B2B segmentom na Slovensku a povedzme v Amerike? Hej, no prvý rozdiel, ja som inak takto začínal, že my sme nerobíme od začiatku tieto webináre, že to bol nejaký proces, hej, kým sme tam dospeli. Na začiatku ja som proste hľadal, že čo funguje. A začínal som tak, že som v podstate sledoval ľudí, že z Ameriky alebo zo západných krajín z Európy, ktorí zdieľali akože veľa svojho know-how a ja som ich v podstate kopíroval. A nosil to akože tu na Slovensko. A prvý taký rozdiel, ktorý som si uvedomil, bol, že dobre, ale že oni akože ti ukážu nejakú komplexnú stratégiu, ktorú robia, akurát, že oni na to majú budget, že v miliónoch niekedy, alebo v desiatkách tisíc, hej. A tuto na Slovensku máme firmy, ktoré majú budget, že v nízkych jednotkách tisíc, alebo niekedy, že žiadny, hej, že my tie kampáne robíme aj tak, že nemáme, že doslova, že nula media budget. Takže ten prvý rozdiel a to, v čom my sme sa museli prispôsobiť, bol to, že ten budget je oveľa nižší a tým pádom musíš hľadať proste, že hacky, ktoré vieš použiť na to, aby si aj s veľmi nízkym budgetom vedel spraviť akože vysoký impact. A to je napríklad tá Sensoneo case study, tak tam sme otvárali americký trh a mali sme media budget, že 3000 €. A z toho sme vygenerovali biznis za viac ako 3 milióny eur. Ono to ešte nie je uzavreté, lebo ten sales cycle trvá kľudne aj rok, ale akože na to, že aký sme mali budget, tak to bol že veľmi veľký impact. Takže to by som povedal, že jeden z takých základných rozdielov je, že ty potrebuješ s málom spraviť veľa. No a potom druhý rozdiel samozrejme je to, že čím viac ideš na západ, tak tým viac to je kompetitívne. A tým pádom musíš mať o to zaujímavejší obsah, musíš byť o to zaujímavejší speaker, musíš mať o to zaujímavejšie kampane, aby si vôbec vedel zaujať, lebo máš tam proste tú konkurenciu, ktorá akože tuto na Slovensku, hej, alebo v okolí častokrát není až taká schopná, by som povedal, alebo sofistikovaná, záleží od industry samozrejme. No ale v tej Amerike to je určite náročnejšie. Ak si pozrieme, alebo ak sa vrátime k tým webinárom, aké marketingové nástroje a stratégie používate na to, aby dostať povedomie o tom webinári k tým relevantným zákazníkom pre tú firmu? No a to je práve to, že ako to dokážeme robiť s nulovým media budgetom, tak nám sa najviac sa nám osvedčili automatizácie, LinkedInové automatizácie, kde my zoberieme teraz, že profil nejakého konkrétneho človeka alebo kľudne viac profilov a na LinkedIne a my vytvoríme, že veľmi, veľmi presne targetovaný list podľa určitých kritérií, takže industry, job title a potom vieme ísť hlbšie, že akú techniku tá firma používa napríklad, hej, alebo proste nejaké ďalšie kritériá, ktoré sa dajú zistiť a ktoré nám ukážu, že táto firma je pre nás relevantná. No a potom pustíme vlastne na celý tento list, hej, že predstav si, že máme 1000 ľudí a teraz máme LinkedInový profil, napríklad teba, tak ty by si tým 1000 ľuďom, akože z tvojho profilu by sme im písali, že najprv im ide, to je taká sekvencia, hej, že ide im najprv connection request, to potvrdí cca 25 až 30% z tých ľudí, hej, a teraz, či máme, dajme tomu, že 300 ľudí v databáze nových. A tým 300 ľuďom potom všetkým ide správa, že dík, že si ma potvrdil, hej, že rád dostanem v kontakte. A by the way,
a organizujeme event, ktorý bude o tom, že ako zlepšiť performance, neviem čoho v tvojej industrii, hej. Ale že no proste ten event, ktorý organizujeme, tak my mu vlastne cez tú správu povieme, že bude, v čom je tá hodnota, že prečo by tam on mal ísť a pošleme mu link, cez ktorý sa vie registrovať a potom mu idú ešte asi 2 follow-upy, ktoré mu to pripomenú. A toto nám nosí že stovky registrácií. A čím viac profilov máme, tým lepšie, že máme aj spolupráce, kde tých profilov máme že 6. A teraz si predstav, že máme 6 profilov a každý jeden profil každý deň odošle 40 žiadostí o pozvanie relevantným ľuďom. Takže je to úplne že brutálny nástroj. A máme niekde, ak máme media budget, tak potom máme že performance kampane, hej, čiže klasický Meta, Facebook, Instagram, LinkedIn, YouTube napríklad, ale toto je už skôr o tom, že aby sme, lebo jedna vec je, že ten človek sa zaregistruje, na to dobre fungujú tie automatizácie LinkedInové a druhá vec je, že či aj reálne príde a na to, aby prišiel, tak my potrebujeme sa mu vlastne stále pripomínať a o tom sú už potom všetky tie ostatné veci. Ale tie automatizácie fungujú akože úplne najlepšie. Aké KPIčka považujete za najrelevantnejšie? Teda podľa čoho vyhodnocujete, že ten event alebo webinár bol úspešný alebo nie? Ide o lídy? Alebo... A ide samozrejme o leady, že to je ako to úplne, že alebo leady. Skôr ide o to, že revenue a dealy, hej? Lebo to je, že všetci v B2B sú extrémne zameraní na to, že počet leadov, ale nie je lead ako lead, že môžeš mať 50 leadov, ktoré sú, že rozprával som sa proste s typkom 3 minúty na konferencii a dal mi svoju vizitku, no tak to považujem za lead, versus máš tu človeka, ktorý napríklad prišiel za tebou sám, lebo mu dáva zmysel, čo robíš. Tak to je akože, hej, že si to porovnáš, že to je proste úplne iný lead. Takže ten počet leadov není až tak relevantná metrika, lebo tie leady, ktoré generujeme my, už majú vysoký intent, majú vysoký zámer sa s tebou rozprávať a kúpiť si tvoj produkt alebo službu. Že oni už sú takí, že polopredaní, že ty mu už nemusíš predávať, nemusíš im vysvetľovať, čo robíš. A takže povedal by som, že dealy sú o mnoho zaujímavejšie alebo že o mnoho relevantnejšia metrika, ale treba povedať, že zase keď sa vrátim k tomu, že predávaš nejaké sofistikované riešenie, tak ten človek možno v tejto chvíli to nepotrebuje, že možno to bude potrebovať o 3, 4, 5, 6 mesiacov a on sa ti ozve potom. Čiže ty nemáš čakať, že spravíš nejakú mesačnú kampaň a teraz ti z toho vypadne neviem koľko biznisu. Že ty potrebuješ toto robiť dlhodobo. My sme teraz pouzatvárali celkom dosť veľa nových klientov a to sú všetko ľudia, ktorí že prišli za mnou, my sme mali že takmer 100% close rate na týchto leadoch pre nás. Ale tí ľudia ma sledovali viac ako rok. To mám akože odskúšané, lebo ja sa každého pýtam, že ako sa o nás dozvedeli a tak. Tí ľudia ma viac ako rok sledujú, boli na našich webinároch, mali sme konferenciu, na ktorej boli, pozerali môj LinkedInové content, odoberajú náš e-mail list a toto všetko potom spôsobí to, že ten človek už keď za tebou príde, tak ty už mu nemusíš predávať, lebo on už v podstate je predaný. Čiže samozrejme tá akože najvyššia high level metrika sú dealy a potom leady, ale s vysokým intentom. A potom potrebuješ si vyhodnocovať aj metriky, ktoré síce akože ti neprinesú revenue do tej firmy, ale ukazujú ti, že si na správnej ceste. A to je napríklad, že počet registrovaných. Alebo potom počet účastníkov. To sú dve také, ktoré vyhodnocujeme. Podľa teba tento funnel môže fungovať pri ktorejkoľvek firme v rámci B2B, alebo je niekde obmedzenie, kde by ste povedali, že tento prístup tu nebude najlepšia voľba? Akože fungovať môže všade, ale máš typy firiem, pre ktoré to nie je úplne vhodné, len z hľadiska toho, že čo oni robia. Hej? Že my sa zameriavame na firmy, ktoré majú že vysokú lifetime value toho zákazníka a majú relatívne drahé produkty alebo služby, ktoré si vyžadujú vysokú úroveň dôvery, aby si to ten človek od teba kúpil. Versus potom tu máš napríklad, vždycky používam ako príklad Figmu, hej, že asi každý pozná Figmu. Tak Figma stojí, neviem koľko, 20 € na mesiac. Takže tam napríklad by som neodporúčal tento model, lebo sa to proste robí inak. Ale pokiaľ predávaš niečo, čo si proste vyžaduje nejakú edukáciu a vyžaduje si to, aby ti ten človek veril, tak tam to je vhodné.
Tvoja firma sa nachádza na trhu už viac ako rok a pol. Moja otázka je, či sa zmenilo tvoje ponímanie B2B trhu po tomto roku a pol, či si dostal nejaké ponaučenia, niečo, čo by zmenilo prístup k tomu, čo ponúkate svojim klientom za toto obdobie. Áno. Také asi, že najväčšie ponaučenie je práve ten dôvod, že prečo my vlastne robíme tie webináre. A to ponaučenie paradoxne prišlo z jedného kurzu, ktorý bol o písaní, takže úplne proste, že irelevantné akože pre tento topik, ale tak mimochodom podľa mňa vzniká inovácia v service biznise, že ty zobereš niečo z úplne že nesúvisiacej domény a aplikuješ to do toho, čo ty robíš, a tak sa podľa mňa tvorí unikátna expertíza. No a to ponaučenie bola taká schéma, že také ako kolečko, že zachyť pozornosť, udrž pozornosť a konvertuj pozornosť. A takto sa vieš, vlastne cez tento filter sa vieš pozerať, že na jeden LinkedInový príspevok, kde máš nejaký hook, hej, ktorý zachytí tú pozornosť, potom máš text, ktorý udrží tú pozornosť a na konci ideálne ty chceš toho človeka niekde ako poslať ďalej, že ty nechceš, aby len on si prečítal to, čo ty píšeš a ďalej scrolloval, hej. Ty chceš, aby keď si ho zaujal, ho chceš poslať niekde ďalej, čiže ty musíš mať pripravený ten ďalší krok. No a preto sme začali robiť tie webináre, hej. A zrazu, ja keď som tvoril LinkedInový content, že pre seba, no tak som napísal nejaký príspevok, ale už nebolo na konci, že daj mi like, keď sa ti to páčilo, alebo čo, ale na konci bolo, že ak ťa táto téma zaujíma, tak o 3 týždne mám event, kde tam pôjdem do hĺbky. Čiže čo to spraví je, že ty zaujímaš človeka na nejakej sociálnej sieti, kde on sa prirodzene nachádza, a potom mu tam dáš napríklad link na landing page, na ktorú on môže kliknúť a môže sa tam registrovať. A vďaka tomu ty si zachytil jeho zámer riešiť tú tému a už ho máš vo svojom ekosystéme, hej? Lebo on dobrovoľne začal odoberať proste tvoje veci, tvoje e-maily a vďaka tomu ty si tvoríš proste dlhodobo akože databázu ľudí, ktorí neskôr v nejakom momente sa môžu stať klienti. Čiže taká tá práca s pozornosťou. A druhá vec, ktorá sa na to viaže, je, že čím dlhšie a intenzívnejšie ty vieš udržať pozornosť toho človeka, ktorému chceš niečo predať, tak tým on viac ti bude veriť a tým je pravdepodobnejšie, že mu to bude dávať zmysel. Preto to je druhý dôvod, že preto robíme tie webináre. Lebo ja nechcem, aby ten človek len strávil so mnou, že 20 sekúnd na na mojom LinkedInovom poste, ale ja chcem, aby so mnou strávil, že hodinu na tom webinári, kde on ma vie počúvať a kde ja viem ísť do hĺbky. Alebo teraz my ideme ešte ďalej, hej, že teraz sme mali konferenciu pre 80 ľudí, ktorí tam došli a počúvali nás, že 5 hodín. Hej? Tak to je akože úplne proste iný level toho, že aký ten človek má z teba pocit, ako keď len číta tvoj LinkedInový content. Preto sa stále vracam k tomu LinkedInovému contentu, lebo to je taký akože svätý grál celého B2B, hej, že musíš tvoriť proste content na LinkedIne. To je podľa mňa tak akože 10-20% toho celého. Lebo to B2B, či chceš, či nie, je proste o vzťahoch. Otázka je, ako využiť online na to, aby si tie vzťahy vytváral s tými ľuďmi a ideálne na veľkej škále. Čiže správne chápem, že podobné prístupy, čo používate pre svojich klientov, používate aj pre seba na to, aby získať zákazníkov. Hej, no my to väčšinou ako na sebe testujeme a potom to predávame. To predávame klientu. Takže teraz sme mali tú konferenciu v marci a budeme mať ďalšiu v Prahe. A toto chceme robiť aj pre klientov. To je podľa mňa super model na otváranie si nového trhu. Hej? Že ty na tom, to, čo sme spravili s tým Sensoneom, že ty tam spravíš event, ktorý ti vygeneruje akože nejaké prvotné momentum a už sa ďalej potom vieš viesť na tom momente, lebo už máš nejaké prvotné kontakty, máš e-mail list a už o tebe tí ľudia akože niečo ťa registrujú a od toho sa vieš potom odraziť ďalej. Tradične poslednou otázkou, ktorú máme v tomto podcaste je, aby si spomenul na to, keď sa niečo pokazilo, alebo keď to nazveme rovno na nejaký fuck up, čo sa vám stal, a akú morál z toho môžeš povedať našim posluchačom. Hej, fuck up. Akože taký asi... No, jeden fuck up, ktorý ma veľa naučil, neviem, či to bol úplne fuck up, ale vlastne tak, že to, ako sme sa dostali k tým webinárom, bolo, že ja som mal klienta,
kde my sme vtedy ešte tvorili, že veľa LinkedInových príspevkov a mali sme tam pustené nejaké automatizácie, ale mimo webináru, hej, že len sme si ako pridávali ľudí. A už sme potom nevedeli, že čo, a to bol presne, že banking segment, oni predávali, že Web3, proste, že krypto, hej, že extrémne akože kontroverznú vec do veľmi konzervatívneho segmentu. No a tak sme nevedeli, že čo, tak im hovorím, že tak skúsme spraviť webinár. Akože to bolo prvýkrát. Ale že ja o tom nič neviem, že v živote som to nerobil, že ja vám len ako pomôžem s marketingom, ale že všetko si musíte zabezpečiť sami. No, tak sme spravili, hej, že spravili sme LinkedInový event a začali sme tvoriť nejaké príspevky. Ja som si myslel, že tie príspevky prinesú registrácie, ale oni ich úplne akože nepriniesli a 4 dní pred webinárom sme mali asi že 5 registrovaných ľudí a z toho 4 sme boli akože family and friends. A potom som došiel na takú jednu vec, že na tom LinkedInovom evente je také tlačítko, že invite a my sme vtedy už mali veľkú databázu relevantných ľudí. A že že invite, hej, tak som skúsil, tak som pozval a tam vieš pozvať, že 1000 ľudí týždenne. Takto. No tak ja som pozval 1000 ľudí a išiel som spať, to bolo večer a na druhý deň ráno pozerám, že 150 registrovaných. Čože? Super, nie? No, tak sme mali 150 registrovaných, prešlo neviem koľko dní a bol ten webinár, hej, tak sme boli live, všetko, founder proste, pripravená preska a nikto nedošiel z tých 150 ľudí. Že to predala, že proste, prečo? No a tam som sa naučil vlastne, že to, že sa ti niekto registroval na ten event, ešte neznamená, že na neho dojde. Takže ty potrebuješ, aby ho mal v kalendári, ty potrebuješ, aby na ňo myslel, ty potrebuješ, aby sa na ňo tešil, aby v ňom videl hodnotu, hej, že tuto dostane proste niečo hodnotné, že toto je niečo, čo mi proste nemôže ujsť. Lebo tá registrácia môže byť dosť ako spontánna, hej, že tak niečo ma zaujíme, tak tam poklikám, ale tak vieme, jak to je, nie? Že potom akože life happens a musíš ísť, ja neviem, po deti do škôlky alebo čo, tak proste to vypustíš. A čím vyšší intent ty vybuduješ k tomu, aby ten človek ti tam reálne prišiel, tým všetkým, čo robíš, hej, že tým, že vidí tvoj obsah na LinkedIne, e-mailová sekvencia, to veľmi pomáha. Že my keď zachytíme e-mail toho človeka, tak jemu ide cca 5 až 7 mailov, ktoré mu, akože na rôzne témy, ktoré mu to pripomínajú. A veľmi dôležitá vec, že extrémne dbáme na to, aby si ten človek to dal do kalendára. No a teraz nám na tie eventy chodí tak, že okolo 30 až 50% registrovaných. To je pekné percento. Dobre, René, ďakujem ti veľmi pekne za to, že si som zavítal. Bolo to veľmi prínosné a veľmi zaujímavý insight ohľadom B2B marketingu. Vážené dámy a páni, vyzývam vás všetkých, aby ste pozreli profil pána René Mareka na LinkedIne, čomu sa vlastne venuje, jeho spoločnosť By Wednesday. Ďakujem vám za to, že ste to dnes počúvali, dajte nám odber a like a tešíme sa na vás na ďalších podcastoch.